Ahojte milí strelci, ja vás zdravím a vítam pri dnešnom videu, kde si prezradíme, čo je to vašou záhadnou životnou lekciou. Tak poďme na to. Strelci, známi svojim optimizmom, túžbou po slobode a neustálom hľadaní pravdy, majú vrodený dar inšpirovať a objavovať krásu života. Napriek svojmu pozitívnemu postoju však môžu mať občas tendenciu pochybovať o sebe a o tom, či svet dokáže naplniť ich veľké očakávania. Táto neistota ich môže viesť k neustálemu hľadaniu niečoho lepšieho, ako by im stále niečo chýbalo. Životnou lekciou strelca je naučiť sa dôverovať sebe aj svetu. Musí pochopiť, že jeho hodnota nie je podmienená vonkajšími úspechmi alebo súhlasom iných, ale spočíva v jeho schopnosti žiť autenticky a v súlade so svojou vnútornou pravdou. Keď si uvedomí, že odpovede na svoje otázky už nosí vo svojom vnútri, nájde väčší pokoj a istotu. Rovnako dôležité je, aby strelec veril, že svet je v podstate dobrý. Namiesto neustáleho hľadania ideálneho miesta alebo situácie by sa mal naučiť oceniť krásu prítomného okamihu a dôverovať, že život ho vedie správnym smerom. Keď strelec spojí svoju dôveru v seba s vierou v dobro sveta, objaví nekonečné možnosti a naplnenie, ktoré mu život ponúka. No čo, milí strelci, súhlasíte, že práve toto je vaša životná výzva? Alebo možno práve je to niečo iné? Kľudne sa s nami podielte, napíšte dole do komentára, čo sa vám na tomto videu páči, čo by ste možno povedali alebo teda napísali inak. No a budem sa veľmi tešiť. A ak sa vám teda video páčilo, dajte like, zdieľajte medzi svojimi známymi, možno ďalšími strelcami. No a ak náhodou ešte nie ste odberateľ môjho kanála, tak dúfam, že to tak nezostane, že to zmeníte a že sa budeme vydávať častejšie takto online. Ďakujem veľmi krásne za pozornosť a želám vám naozaj krásny a úspešný deň, milí strelci. Majte sa pekne, pa pa!